Boli začiatky vašej kariéry ťažké? Čo tréma a podarilo sa vám prekonať rýchlo, alebo trému máva aj tak ostrižaný učiteľ, ako ste vy? No, čo sa týka začiatkov, tak boli veľmi zaujímavé, keďže ako správny výtvarník som začínal úplne od nuly, od tzv. Boda mrazu. Taký zlom nastal v roku 2009, kedy som sa dostal do muzea Andyho Warhola a kedy som spolupracoval s Katkou Knechtovou, vtedy sa to začalo tak pomaličky rozbiehať, ale predtým to bola klasika. Bola to len drina, pot a slzy. Tak ja rád pracujem s mladými ľuďmi a mám rád kolektív, čiže som spojil príjemné s užitočným. A dôležité je, či vás práca baví a zatiaľ ma to baví. Pochádzate aj z pedagogickej rodiny? Sestra vyštudovala... Podvedomé pracuje. Začínaš sa uvoľovať. Áno, konečne. Máme tebe karty. Sestra vyštudovala slovenčinu a výtvarnú. No a ja som druhý pedagóg, čiže sme dvaja v rodine. Čiže neviem, či sa to dá nazvať pedagogickou rodinou. Ak by ste mali možnosť vybrať si inú životnú cestu? Určite nie, v tejto sa cítim veľmi dobre momentálne. Ty si vyštudoval na šúrku, že? Hej, grafiku. Ako si sa dostal asi na šúrku, že čo ťa sa mi teda? Ja som kreslil od malička komiksy, ale nechodil som na základnú umeleckú školu, len ma bavili komiksy, akčné filmy, sci-fi. A dva týždne pred príjmačkami som sa dozvedel, že existuje takáto škola, tak som skúšal kresliť zatišia a som na to prišiel, že viem kresliť zatišia. A skúsil som to a vyšlo to. Bola to taká zhoda náhod. Nebol to žiadny plán. No ale veľmi dobre to vypalilo, tak som spokojný, že takto vyšlo. Keby ste boli riaditeľom na tejto škole alebo zástupcom, zmenili by ste to niečo? Tak to je veľmi ťažká otázka, lebo nie som ten riadiaci typ, som skôr kreatívny typ, čiže neviem sa k týmto funkciám vyjadriť. A bol si aj kreatívny učiteľom? Bola to veľmi rýchla kariéra. Mohli by sme to takto uzatvoriť. Keby si mal porovnať tie časy, keď ty si študoval a teraz? Ja si myslím, že to je veľmi podobné. Keby som sa tak preniesol v čase, tak myslím, že iba tie technológie išli dopredu, ale myslím, že tá atmosféra aj... Tí študenti sú stále rovnakí. Že nemyslím si, že aj nejaké veľké rozdiely sú v tom, iba v tých technológiách, že viacej sa pracuje na počítačoch, menej ručne, ale inak je to stále o tom istom, o umení a o tvorbe, o strande v škole, tak ako to má byť na strednej škole. Čo je pre vás na tomto povolaní najkrajšie? Príjemný kolektív, samozrejme. Snaživí žiaci, bez ktorých to nešlo, ktorí tlačia na učiteľov, poďme sa učiť, poďme tvoriť. Toto sa mi strašne páči, že učiteľia nemusia na nich tlačiť, že oni sú takí aktívni. Toto ja obdivujem na tejto škole. Že žiaci udávajú tomu ten správny feel. Musím prejsť. Bohužiaľ teraz nie. A to je Rado Lepický, ktorý je vzorný pedagóg tejto školy, totiž dnes je aký deň? Streda. A čo ty si zvykneš hovoriť ako v stredu? Treba kresliť. Nie. Na to vždycky v stredu hovorí, už sa to láme. Už sa to láme. Čo musím robiť, že tak spolupracujem s rôznymi organizáciami, robím komiksy, plagáty, robím svoju vlastnú výstavnú činnosť, robím v komerčnej sfére, čiže je toho veľa. Je toho dosť veľa. Spomíneš si na nejaké také zábavné príhody zo školy? To sa bude publikovať to video, ne?
myslím, že každý deň si treba spraviť tú dobrú atmosféru, aby sme to prežili zdravie a šťastie, aby sme mali z toho dňa niečo. Čiže ja si myslím, že ten úsmev musí byť prvorady a potom sa môžeme naladiť na to ostatné. Čiže dobrá nálada učuje ten správnu pracovnú atmosféru, si myslím. Ale zmenil by si niečo? Momentálne ma nenapadá. Nič, možno keby bolo viacej tých skúseností s praxou, možno väčšia spolupráca, ale to my nevieme ovplyvniť, čiže aby študenti viacej s tou praxou prišli, viacej skúseností, keby mali pracovných. No lenže, ako vrajím, to nevieme ovplyvniť. Niektorí hovoria, že teraz tá generácia sa nejak na tých študentov je horšia, alebo ty ako to vnímaš, zvedala, že sa ti zdajú byť rovnaké tí študenti? Možno trošku majú menej času na tú tvorbu kvôli tým technológiám, že sú na mobilu, na internete. Možno to im uberá ten drahocenný čas, čo by mohli venovať trošku pre seba, ale si myslím, že to je tiež individuálne, že koľko detí sa aj venuje, ale tá väčšina zhltla tie internety a mobily veľmi rýchlo. Čiže to im skráca ten čas. Ty si končil ktorý roku? 2003. A ešte vlastne neboli ani mobily. Vtedy prichádzali tie prvé mobily, tie tehličky. Čiže to nebolo, žiaden internet nebolo tak rozšírený. Wi-Fi to sme snívali o tom. Možno boli 3 notebooky na celej škole, čo mali študenti, čiže to ešte len prichádzalo. Ale pre nás to bola veľká výhoda, lebo sme mali čas na tvorbu v podstate. Sme ten čas trávili viacej v škole a radi sme ho trávili, pretože nás nemalo čo rozptýliť, lebo ten internet a mobily rozptýľujú, tam je kopu aplikácií a berie vám to čas a prichádzate o ten svoj súkromný čas. Čo sa týka tej disciplíny na škole, teraz je to taká téma aj medzi študentami, že sa menia pravidlá, takže keď to porovnáš s tým, keď si chodil do školy a teraz, disciplíny? Nie sú až také extrémne tieto rozdiely, si myslím. Určite nie. Že to bolo voľnejšie? Tak keď to bolo voľnejšie, furt sa niečo stalo a potom prišli nejaké opatrenia a potom teď sa zase uvoľnili, potom zase sa niečo vystrojilo, čiže to je taký normálny kolobek, si myslím. Že keď je voľnejšie, tak určite sa niečo stane. Niekto niečo vystrojí, potom zase prídu opatrenia, ktoré potom postupne sa zmenšujú, ale zase sa niečo stane. Čiže to je normálny vývoj, si myslím. Aký máte zažitok do strednej školy? Kopu ich mám. A to bolo strašne dávno. Som bol mladý a krásny. Teraz som len veľký a starý. Aspoň ja tam. Myslím, že výlet do Prahy bol veľmi inšpiratívny pre nás. Lebo sme vykúpili celý vozeň s dobrotami. Že tie výlety boli asi tie najkrajšie zážitky. Aj čo sa týka kolektívu s učiteľmi, bola to proste sranda. V škole je sranda, si myslím. Čiže vlastne aký učiteľ, s ktorým teraz pracujete? Iba sa stretávame s Zdenka Blonská. Mal som s ňou nejaký predmet, sa mi zdá, že knižná tvorba. A s ňou sa stretávam pravidelne, ale to bolo iba pár hodín, čiže nedá sa povedať, že sme trávili každý deň spolu. Ale Zdenku si pamätám, áno. A ostatní tu už nepracujú, už odišli. Najhorší... Ja som často niečo vystrojil a mal som tresty rôzne. Čiže raz som sekal papiere pre celú skupinu, potom som robil pasparty nejaké pre všetkých. Ja som bol trošku neposlušný. Alebo som sám sedel v dielni, v tme, za trest. To bol môj taký traumatizujúci zážitok. Takže tých trestov bolo dosť a na to si nieraz spomínam. No to boli tie opatrenia, o ktorých hovoríme. Ako žiak, alebo ako učiteľ? Ako učiteľ, určite.
Už nemusím stať sám v malej miestnosti a strihať papiere pre ostatní. A ty dávaš tresty? Nie, ja takých žiakov nemám, akých som bol ja. Našťastie. Nie, nie, určite nie. Ja som za komunikáciu, ako za nejaké vyhrážky a tresty. Dá sa to aj bez trestov, si myslím. Aký predmet vám najviac išiel v škole? Asi navrhovanie, alebo prax. Tá práca s farbou, kreslenie, to mi celkom šlo. A telesná, mali si takú telesná ako mi teraz? Podobnú, áno. Behali sme okolo bytoviek, okolo Čížika. A občas sme odbehli si kúpiť niečo sladké. Ja myslím, že tá atmosféra tu stále je, čiže netreba nejaké tieto strachovať sa o túto školu. Ako sa dopracoval k tomu svojmu štýlu? Mhm. Tak už počas strednej školy ma inšpirovali komiksy. Ale zistil som, že ten naturalizmus a realizmus mi veľmi nič nehovorí v tých komiksoch, tak som to začal štylizovať a redukovať. A vymýšľal som si také postavičky, ktoré mi išli najlepšie. No a postupom času sa stali takými charakterovými pre mňa, že teraz kopu ľudí vie, že kreslím zajace a tak. Čiže to bola dlhá cesta, možno aj 7-8 rokov to trvalo, kým sa to tak pekne vyčistilo, vyštylizovalo. Čiže tiež to potrebovalo svoj čas. No a momentálne je to tak, ako to je. Myslím, že ďalej to už neviem posunúť. Už iba variujem motívy, skúšam. Čiže uvidíme, jak ďalej to pôjde. Ale zatiaľ to funguje ešte. Má to úspech u ľudí a to sa teším. Čakáš na niečo, čo by ti pomohlo nejaký... Áno, také niečo, hej. Ale neviem, či ešte sa to dá niekam posunúť možno. Možno už len abstrakcia, neviem. Nechám sa prekvapiť. Aký ste mali najväčší úspech? Tak hlavne, keď ma oslovili ľudia, že niečo chcú do bytu, alebo som pracoval s Marianom Čekovským, s Kartom Knechtovou, tak to bolo také pozbudujúce, keď známi ľudia majú o vás záujem, tak je to veľmi potešujúce. Ale samozrejme aj normálni ľudia, ktorí sú do obývačky niečo, tak ma to stále poteší. Proste ľudia, ktorí majú o vás záujem, tak je to veľmi, veľmi príjemné. A máte ten pocit, že má zmysel tá vaša tvorba, že oslovuje tých ľudí, tak to je pre mňa dôležité, keď je tá spätná väzba. Že to nerobím len do svojho šuflíka, ale že ľuďom sa to páči, tak toto je také pekné. Tak záleží, či budú mať vzťah k tomu umeniu, lebo nie každý má k tomu vzťah a nie každého to baví. Aj keď má rodičov umelcov, tak keď budú mať k tomu vzťah, tak určite ich budem podporovať v tom. Lebo deti treba podporovať, si myslím, že čo ich baví, aby ten ich život mal zmysel. To bolo silné, he? Tak mňa bavili strašne filmy a rozprávky. A režisér, som si predstavil, ako budem režisér, ako budem všetkých tam šéfovať. Čiže toto, mal som taký sen režirovať filmy. Sa to vedeš šiel potom na všetko, keď chcel režirovať filmy? No lebo to, tá kresba mi začala byť potom časom bližšia, jak tie filmy, a nemal som ani doma kameru, čiže nevedel som tomu nejak rozvíjať, ale po teoretickej stránke sa venujem stále, sledujem oddialne, význam sa aj v tých režisérov, sledujem tú tvorbu. Ale to umenie si ma získalo viacej ako to filmové umenie. Aj kvôli tomu, že som neprišiel do styku s tým filmom ako prakticky. Lebo nebola na škole ani odbor ako animovaná tvorba. Všetko bolo iba, sa to rozbiehalo, tie technológie boli na začiatku, čiže nedalo sa tomu venovať naplno ako teraz. A keby ste mal v dnešnej dobe takú možnosť, tak by ste išiel do toho, čo ste skúsili? Určite na animáciu by som skúsil. Asi skôr ako na grafiku. Tá animácia je viacej
viacej možno zábavnejšia, že sleduješ, ako tie postavičky rozpohybuješ, naučíš sa nových programov veci, je to zaujímavé, myslím. Ale ako hovorím, že každému pasuje niečo iné, niekto chce robiť fotografiu, niekto grafiku. Ale asi tú animáciu by som spustil, keby som bol teda študentom. Hej, dobré. Ja ďakujem. Ďakujem za spoluprácu.